Ráno 20. januára 1996 otriaslo malým banským mestom Vargina sériou záhadných udalostí. Už v skorých ranných hodinách zasiahol región úkaz. Farmári Oralina a Eurico Freitas pozorovali neďaleko svojho domu nad pasienkom podlhovastý objekt padajúci z oblohy, ktorý visel vo vzduchu asi 40 minút. Predpoveď počasia hlásila prudký dážď a silný vietor. 20. január 1996. Malé mesto v srdci Brazílie. Pre väčšinu ľudí to bol len ďalší upršaný sobotný deň. Ale pre troch obyčajných ľudí, 3 dievčatá z robotníckej štvrte, sa ten deň stal hranicou medzi tým, čo nazývame normálne, a tým, čo možno nikdy nemalo byť videné. Niečo sa v ten deň zrútilo z neba. Niečo, čo nemalo byť na tejto planéte. Toto je príbeh o tom, čo sa stalo. Príbeh, ktorý zmenil život 3 mladým dievčatám a možno aj nám všetkým. Podľa jedného z výskumov už okolo 6. hodiny ráno zasahovali hasiči pri zachytávaní zvláštneho zvieraťa hláseného v okolí. Hoci oficiálne zdroje túto udalosť nezaviedli, regionálni ufológovia spomínajú, že pomoc hasičov bola na miesto neidentifikovateľného tvora zavolaná ako prvá. Bolo dusno, lialo ako z krhly. Silný vietor sa preháňal cez rozblatené ulice. Virginia bola pod sivou pokrývkou oblakov a napriek dažďu, alebo možno práve kvôli nemu, bolo cítiť v ovzduší zvláštne napätie. Liliane de Fatima Silva, 16-ročná dievčina, sa spolu so svojou 14-ročnou sestrou Valgíriou a ich 22-ročnou kamarátkou Katiou vracala domov z práce. Aby sa vyhli veľkej mláke, rozhodli sa prejsť cez opustený pozemok, skratka, ktorú poznali naspamäť, ale tento raz ich tam niečo čakalo. Liliane si všimla niečo zvláštne pri stene budovy. Najprv si myslela, že je to bezdomovec alebo nejaké zranené zviera, ale keď sa priblížili, všetko sa zmenilo. Bytosť, ktorá tam bola, sedela v blate, hrbila sa, vyzerala chorá, unavená, ale čo najviac bije do očí jej veľké červené oči, ktoré na nich hľadeli. Liliane neskôr povedala: videla som hnedú bytosť. Vyzerala, ako by ju poliali olejom. Bola celá lesklá, ako by spotená. Mala 2 obrovské červené oči a 3 výrastky na hlave. Nevidela som ústa ani uši, ak ich mala, boli úplne neviditeľné. Valgíria si pamätala presne ten istý obraz. Bolo to ako démon, ale nehýbal sa. Len na nás pozeral a ja som cítila, že sa bojí rovnako ako my. Zdesené dievčatá sa rozbehli, utekali, kričali a v slzách behli domov. Dvere treskli, mama Luisa ich ledva upokojila. Mysleli sme, že sme videli diabla, povedala Liliane. Matka ich napokon presvedčila, aby sa vrátili a ukázali jej to miesto. A keď tam prišli, bytosť bola preč. Ale na zemi zostali stopy, 3 prsty, hlboko vtlačené do blata a pri nedalekom kríku zvláštny zápach, páchnúci ako amoniak. Tak silný, že ho vraj cítila celé dni aj potom, čo si umývala ruky. A krík, ktorý sa dotkol bytosti, uschol. Ale to nebolo všetko. Ešte v ten deň sa v meste objavili vojenské autá. Obyvatelia hovorili o hasičoch a mužoch v uniformách s rukavicami, ako z miesta niečo odnášajú v bedni. Iní hovorili, že videli druhú bytosť, ktorú neskôr zadržal vojak, muž menom Marco Cerese. O niekoľko dní na to Marco zomrel. Na neznámú infekciu lekári nedovolili pitvu. Rodina bola v šoku a mestom sa začali šíriť fámy. Medzitým dievčatá mlčali, báli sa, ale pravda si vždy nájde cestu. Ich príbeh sa dostal k miestnym ufológom a potom do televízie. Brazílsky program Fantástico
Odvysielal reportáž, v ktorej 3 mladé dievčatá s vážnou tvárou opisujú presne to, čo videli. Nebolo to zviera, nebol to človek, bolo to niečo iné, hovorila Katia. Dnes viem, že sme nevideli démona, videli sme mimozemšťana, priznala Lillian. A potom sa objavili muži v oblekoch. Nikto ich nepoznal, prišli k Louise, matke dievčat, a ponúkli jej peniaze, veľa peňazí. Môžete začať nový život, povedali jej. Ale vaše dcéry musia mlčať a ak prehovoria, musia povedať len to, čo im my povieme. Louisa odmietla a rodina sa rozhodla povedať pravdu, ale tým sa všetko len začalo. Oficiálne správy incident popreli. Polícia vyhlásila, že dievčatá pravdepodobne videli miestneho postihnutého muža prezývaného Mudina. Ale tie dievčatá ho poznali a vedeli, že to nebol on. Celé roky potom sa ich pokúšali umlčať, znevážiť ich, ale nikdy neodstúpili. Dnes sú Lillian, Valkyria a Katia dospelé ženy. Žijú svoje životy, ale ak sa ich opýtate, čo sa stalo v ten deň v roku 1996, povedia vám to isté. Videli sme niečo, čo nebolo z tohto sveta a nikdy na to nezabudneme. A možno ich slová hovoria všetko. Možno sa to stalo raz, možno znova. Ale ak budete niekedy kráčať prázdnou uličkou po daždi a zbadáte v tieni niečo, čo tam nemá byť, neutekajte hneď. Možno niečo alebo niekto hľadá pomoc. Alebo sa vrátil. Toto bol príbeh incidentu vo Vargine. Skutočné svedectvá, reálny strach a možno kontakt. Ďakujem, že ste počúvali. Ak sa vám príbeh páčil, sledujte ďalšie epizódy. Mám ich pre vás ešte veľa a niektoré sú ešte desivejšie. Dovidenia, dávajte si pozor a nezabudnite. Najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.